asi pozerať sa na to 2,5 hodiny, tak to sa dá asi bez nejakej vážnejšej psychickej újmy zvládnuť, ale napríklad Kristína, ty ako herečka, ktorá stvárňuje postavu, ktorá na konci je príbeh, nekončí práve happy endom. Nie je to, keď máš takýchto postav viacej, postav náročných, postav, ktorých život je ťažký. Ja viem, že raz mi jedna taká staršia herečka povedala, že ona potrebuje kvôli nejakej psychohygiene, aby hrala aspoň každú tretiu postavu, komickú postavu optimistickú, ktorá sa so životom vie poradiť. Teba to nejako ubíjalo? Ja viem, že ani veľmi nie, ale tak tvárim sa, že... Neubíjala, tak skôr je ubíjajúci ten skúšobný proces, keď to hľadáme, teda keď to hľadám. Lebo vtedy sa naozaj tak človek, či poviem správny výraz, či vôbec len tý vyčvachtá v sebe. A vtedy je to dosť náročné teda na psychiku, ale potom keď to hrám, tak už ako keď športovec trénuje, tak získava kondíciu, tak aj herec získava kondíciu v tej určitej postave a hoci niekedy si diváci myslia, že mu to ide úplne totálne pod kožu, tak to tak nie je, lebo už vie nejakým spôsobom si určiť tie mantinely a používať tie výrazové prostriedky, ktoré si nachádzal počas toho skúšobného obdobia. Samozrejme, a zase každé to predstavenie je iné, hej, každé to predstavenie je iné kvôli tomu, že človek je inak naladený, inak unavený. Rôzne okolnosti to ovplyvňujú a samozrejme vždy sa snaží podať ten najlepší výkon, ale to je na tomto práve že čarovné, že každé predstavenie je iné. Tými okolnostiami aj vaši kolegovia, teda moji kolegovia, môžu byť inak naladení na mňa, ja na nich a musíme sa tak nájsť a stretnúť a to je na tomto zaujímavé, podľa mňa. Roman Pálk inak prezradil, že on vlastne tento titul chcel už robiť niekedy pred 20 rokmi a vždy on mi hovoril, že minimálne 4-krát sa tak schyľovalo, že to bude robiť. Naposledy tuším, keď robil Oidipa v Martinskom divadle, tak bol najskôr rozhodnutý robiť Potkanov, ale potom z toho zišlo, vždy hovoril, že mal taký pocit, že ešte nedozrela na to doba, alebo že ešte nenašiel Jónovu. Ja predpokladám, že v tebe tú Jónovu našiel Kristína. A Roman Polák, ale to je otázka nielen na teba, ale na ostatných hercov, je režisér, ktorý dosť dbá na takej nejakej presnej kompozícii pohľadov, na presných impulzoch, že nie je to režisér, ktorý nechá hercov nech tak ako improvizujú a potom tak z toho tak vyberie, že to, co sa mi páčilo, toto menej, ale vždy hovorí, že musím to dopredu vidieť. Nie je to pre herca obmedzujúce, keď mu dáva presné veci, že v tomto okamihu sa musíte pozrieť, aj keď to tak necítite na toho, lebo ja ako človek, ktorý to vidím zvonka, viem, že teraz potrebujem vidieť, že ten váš kolega dostal impuls. Nie je to pre vás zväzujúce, alebo naopak máte radi, keď máte takú presnú osnovu, čo máte robiť, ako máte robiť a snažíte sa to naplniť. Eva. Ja poviem, že pre mňa osobne práca s Romanom Polákom je nesmierne inšpirujúca a obohacujúca. A my sme mnohí kolegovia chodili na toto skúšobné obdobie sa pozerať, aj keď tam mám 2 výstupy, ale chodila som sa pozerať na ostatné výstupy, ako režiruje, pretože on je neskutočne dobrý režisér a to, ako mu to režine myslí a ako povieš, teraz stavíme prvý plán, vy vzadu čakajte, vymyslím aj vás. A to, čo vám povie, že máte robiť, samozrejme, vy môžete vymyslieť niečo lepšie, ale on keď je to lepšie, tak to príjme. Ale ja sa veľmi rada podávam jeho diktátu, pretože to považujem všetko. My sme sa veľa na tých skúškach nasmiali, aj keď sme robili túto drámu.
A neviete si predstaviť, ako tie skúšky boli vlastne vtipné a niekedy sme sa úplne zvíjali od smiechu, pretože on mal tak geniálne nápady a on ešte predhráva hercom, že ako to majú záhrať. A herečkám obzvlášť. Takže skúšobné obdobie, aj napriek tomu, že to bola hrozná dráma vlastne, tak bolo veľmi dobré pre mňa osobne. A ja sa takému režisérovi rada podvolím a rada ho poslúcham, pretože viem, že to, čo odo mňa chce, bude mať dobrý výsledok. Takže tá práca s ním bola naozaj zaujímavá a práve, že na tých detailoch to je podľa mňa, tam bola, možno ste sa zasmiali častokrát ani nie, že slovo, ale on vytvoril takú situáciu v danej dramatickej chvíli, ktorá bola vlastne vtipná. A to je podľa mňa nesmierne umenie v takejto mrchavej ťažobe, my to voláme herci, že nájsť také pre diváka možno trošku na odľahčenie, lebo veď inak by ste odtiaľto odchádzali totálne devastovaní. A naozaj on je špička z slovenskej režie. Máte niekto